Ďalšiu. Každé pádne. Ale ešte to len povedlo mňa mikrofónce. Takže chlapci sa do toho láza pustili z veľký rozhodovaní na rozkarýchle prúvede. Dávno, tak pekne sa nám učí každého prúti veľmi rýchlo. A či na začiatku...
Vydrž to, vydrž. Dobre ideš, postav sa. Thank you.
Tohle by to lepší bicykel. Já myslím, že je to jasný. Počúvaj, svoje si jazdí, svoje týkaj, pôsobí seba a dávaj sa na neho, dávaj sa na neho. Samo!
Thank you.
Víťazka Mladíš, Jačo, Sofia Uterová, perfektne zvládla 5 kôl a so zvýdutou pravačkou. Ideš, dobre ideš! Daj ho, daj ho! Stále ste nalepení, ale drž sa, dobre! Thank you.
Thank you.
Ryško Kravčík odovzdáva ceny a na prvom mieste víťazkou kategórie mikrodievčatá sa umiestnia Sofia Matesková. Blahoželáme! Tieto poháre sú také ťažké. Sú ťažké? Áno. Áno, sú ťažké, ale... Pribudnú ďalšie a budú ťažšie. Tú otázočku, čo je ťažšie? Pretekať alebo držať tieto ťažké poháre? A odnášať, tak to je taká malina. Ďakujem, chlapci. Môžete ísť tu svojim rodičom. Romanka Bortelová. Druhé miesto. Karolínka Hajduková. Takže Karolínku tu máme, perfektné gesto, blahoželáme navzájom. Na prvom mieste sa umiestnila Alexandra Kadlecová. A dievky, je to váš prvý pohár? Nie. A ktorý? Štvrtý, piatý. Neviem, ale ich veľa, preto nevieš. A ty? Tiež nevieš, tiež ich máš veľa. A viac ich budeš mať? Koľko ich máš doma? Neviem. Babi to nedokážu spočítať ani. Bodaj by pribúdali, dievčatá. Ďakujeme. Krásne. Dievky, perfektné. Ďakujeme, dievčatá. Ty tak smíduť pohľadá ako babi. Ó, nádhera. Pozrite sa to gesto prvého, ako si zavolal k sebe ostatný dvoch pretikárov. Tak to je, toto je radosť týchto dieťa. Miesto, Lucka Hudoková. Daj by niekedy také krásne počasie. Lucka Hudoková, druhé miesto, na prvom mieste. Vareska Šatková. Tak, paráda. Blahoželáme. Perfektné. Dievčatá, čo robíte okrem cyklistiky ešte? Krasa korčulovanie. Wow. Karate. Wow. Atletiku. Atletiku. Hej, Tomáš. Matej Tomáš. Ešte, ako toho budete zbierať takéto trofeje? Toho, toho. Toho. Tak, a Marketka? Tiež toho. Ďakujeme, perfektné, milí chlapci. Tak, toto sú, pozrite, krásne. Tam nebudem zavadať. Ale predsa len, ja som si taká dotieravá dnes. Ako toho dokáže... No drž si to hore. Tak, drž si to. A ako toho to ešte vydržíš držať? Neviem. Dobre, tak si to drž. Perfektne ste. Môžete ísť. Mladší žiaci sa stal Matúš Lipničan.
to dokázali babi, čo by nie aj vy. Okrem toho, že vy rodičom prinesiete tieto poháre, čo priniesli dnes rodičia vám po prijazde do cieľa? No, to je Alexandra Šaríková. Dievčatá, ste starší žiačky, to je nádych, čo? Ja viem, že je stres pred každou odpoveďou, ale ešte máme zajtra aj školu a ja vás nebudem... A na prvom mieste Denis Bartek! Ďakujeme, chlapci, perfektné. Vy ste tiež vyobliekaní. Na vás je krásny pohľad. Stali by ste za hriech. A tu pozerám šak... Everybody wants to